Pani doktorka, ten okulárnatý doktor mal pravdu. Áno? Heňo bol, no, je, taký fackovací pának. A prečo? Lebo je to bifloš. No stále sa učí, nič nerieši, len sa stále bifli. A prečo vám niečo také vadí? Aby ste neboli iná, keď ste chodili do školy. No, ja som bola skôr v heňovej koži, takže som to všetko zažila z tej druhej strany. Aha. A to je zlé, keď sa človek snaží mať čo najlepšie známky, niečo zo seba vykresať? Nie, potom ho poslali za jednou babou, ktorá by o ňom v živote ani bicykel neoprela. A ona ho poslala do prdele. Teraz mi aj ľúto, no. No neskoro riť byť, keď sa dosrela. Darius, von. Bude OK? Fyzicky áno. Psychicky, neviem. Heňo. Sorry. My sme fakt nechceli až takto. Viete čo? Zobudíme ho a poviete mu to do očí. Heňo. Dobré ráno. Ste po operácii. Heňo. Čau. Sorry. Sorry. Sorry za tú Miru. My sme strašní kreténi. Prepáč. Hneváš sa? Heňo, už nikdy sa nedajte vytočiť tými, čo vám povedia, že nie ste dosť dobrí. Vám sa to povie, pani doktorka. Vy ste krásna. Ale ja... Keby ste ma videli na strednej, ešte aj na výške. Takéto dioptrie, akné. Neverím. Počkajte. Volali ma Great Acne. Akože Great Acne. Smiali sa na mojom lešení na zuboch a na všetkých mojich nedokonalostiach. Tak som sa začala kamarátiť iba s tými, ktorí ma brali takú, aká som. Študovala som ako blázon, len aby som dokázala, že to je jediné, na čom záleží. Škola vám ide, však Heňo. Áno, je najlepší v ročníku. No, tak na budúce, keď vám budú nadávať do rapavého ksichtu, tak pomyslite si, že akné časom odíde. Ale rozum do hlavy, to nikto nenaberie len tak. Brutálne. Brutálne, multi.